Vítajte u nás na šumiaci v areáli e-bajky pod Kráľovou hoľou. Pozrite sa, ako jednoducho u nás celý výlet funguje. Nájdete nás nad námestím na Kráľovohoľskej ulici, je to jediná cesta, ktorá vedie na Kráľovú hoľu. E-bike si odporúčame rezervovať vopred cez rezervačný systém na našej stránke. Je to veľmi jednoduché. Vyberiete si typ e-bajku, správnu veľkosť a vyplníte niekoľko základných údajov. V prípade potreby si pozrite videonávod na našej stránke. Rezerváciu sa oplatí urobiť vopred. Najmä počas sezóny a cez víkendy bývajú e-bajky často obsadené a bez rezervácie už nemusí byť vhodný bicykel k dispozícii. Po zarezervovaní bicykla vám pošleme e-mail so všetkými potrebnými informáciami, vrátane videa o ovládaní e-bajku. Ešte pred príchodom tak budete vedieť všetko podstatné. Keď prídete k nám, váš pripravený e-bike vám vydáme a vaša jazda môže začať. Bicykel si môžete požičať na 4 alebo 8 hodín. Za 4 hodiny môžete zažiť napríklad parádnu jazdu na Kráľovú hoľu, ktorá je najvyšší cyklobod na Slovensku, zdatnejší zvládnu urobiť okruh aj cez Telgard, alebo si môžete vybrať nádhernú alternatívnu trasu cez Muránsku planinu. Za 8 hodín môžete výlet predĺžiť a poskladať si rôzne kombinácie trás, napríklad cez Sisle alebo Prednú horu. Ak si nie ste istí trasou, radi vám podľa vašich skúseností a času poradíme, kam sa vybrať. Po jazde nemusíte hneď odchádzať. Priamo v areáli nájdete reštauráciu pod lipou, kde si môžete dať jedlo, kávu, dezert alebo niečo na pitie. Kým budete jesť a oddychovať, vaše e-bajky budú bezpečne odparkované v stojanoch priamo v našom areáli. K dispozícii je aj nabíjacia stanica pre elektrobicykle. Takže stačí rezervovať e-bike, prísť na Šumiac a užiť si deň pod Kráľovou hoľou. Rezervujte si svoj e-bike už teraz. Tešíme sa na vás na Šumiaci.